Nevieš vytvárať sekcie a striať nožnicami? Teraz ti ukážem ako na to. Dôležité, aby si pochopil, aké časti má účes a my konkrétne začíname zadnou časťou, ktorú budeme najprv napájať a potom skracovať. Napájame ju do trojuholníkového tvaru, takže naše sekcie v zadnej časti budú taktiež v trojuholníku. Po napojení budeme skracovať cez stredový pásik, na ktorý napojíme ostatné vlasy zo zadnej časti. Pri skracovaní budeme napájať stredový pásik na vlasy z napojenia. Po zadnej časti sa presunieme na vrchnú, kde zopakujeme ten istý postup. Opäť začínam napojením, takže si berem kúsok sekcie z vrchu, ktorú budem napájať do formy. Po napojení nasleduje skrátenie, ktoré vytvorím na stredovom pásiku, kde budem prepájať ofinu so zadnou časťou. Keď už mám hotový stredový pásik, tak budem napájať ostatné vlasy na stredový pásik. Na konci vysušíme vlasy a doladíme detaily pomocou efilačných nožníc. Nezostrihaný postup ťa už teraz čaká na mojom Hero, na ktoré sa preklikneš cez link na mojom stories alebo v bio. A ak chceš vidieť viacej barber tipov, tak ma sleduj.